Čo sa týka metaliky, je to, musím povedať, že je to síce 150 metrov, neviem presne teraz, lezenia, ale je to v kvalitnej žule a po všetkých dĺžkach sa musí liezť naplno a nie je tam priestor na nejaké chybovanie. Keď človek bojuje v tej plátni priamo, tak si nestíha ani tak uvedomovať, čo sa nachádza za ním, čo je pod ním. Proste vidí ďalšie kroky, hlava pracuje na 100% len o to, aby sa človek dostal ďalej, nespadol, aby to nemusel opakovať. Človek nevie, čo tam môže očakávať. Nevie, či to bude súvislých 30 metrov lezenia, nevie, aké chyty, aké stupy, aká súslednosť tam bude. Proste ide do niečo neznámeho. Pod nohami má človek 150 metrov priestoru. To sú pocity, ktoré bežný človek nezažije a ktoré si človek pamätá dlho ešte po preleze. Polská komunita lescov sa dohodla, že na Mníchovi budú môcť lesci vytvárať športové cesty, odisťované z hora. Na jednej strane to má výhody v tom, že otvorili sa možnosti pre množstvo lescov. Keby takéto dohode neprišlo, tak metalika či iné cesty možno by tam ani neboli. Určite by tam nebolo toľko ťažkých ciest, ako je tam teraz. Avšak ja osobne si myslím, že kvantita ciest v Tatrách by nemala ísť na úkor etických a hodnotových zásad lezenia. Ale z historických skúseností vieme, že aj to, čo bolo kedysi neleziteľné, dneska sa stáva leziteľné bez toho, aby sa tam museli prirábať umelé chyty. Je to na diskusii lescov. Hlavne tých skúsenejších, ktorí vedia aj historické súvislosti a tieto etické aspekty a hodnoty dať dokopy a urobiť z toho nejaký záver.